Diagnostika je proces, pomocou ktorého my zisťujeme alebo monitorujeme, ako na tom daný klient je. To znamená, ako funguje metabolizmus toho klienta, to znamená, ako fungujú srdce, plúca, svaly. A vďaka diagnostike vlastne my zistíme, respektíve vyprofilujeme toho klienta, aké má silné a slabé stránky a potom pomocou týchto výsledkov diagnostiky my vlastne pracujeme s tým klientom, aby sa zlepšil v tých slabých stránkach a aby si udržal, respektíve posilnil tie silné stránky. Diagnostika je vhodná pre každého, to neznamená, že je vhodná iba pre profesionálnych alebo elitných športovcov, ale je vhodná aj pre bežného človeka, ktorý chce napríklad začať s behaním, alebo je vhodná aj pre mladších alebo mladých športovcov, ktorí sa vyvíjajú ešte len vo svojej športovej kariére. Diagnostika by sa ideálne mala robiť pravidelne, to znamená napríklad 3-krát do roka, aby si ten daný klient overil, či sa vlastne zlepšil a vlastne použil potom opäť tie dáta na nové nastavenie toho tréningového procesu, aby bol znovu efektívny. U nás v Sport Institúte robíme rôzne formy diagnostiky, ale keby sme ich mali rozdeliť do nejakých 3 typov, tak robíme klasický bazálny metabolizmus, to znamená, že zistíme, aký rýchly metabolizmus ten daný klient má a vďaka tomuto my vieme potom lepšie nakombinovať, respektíve nastaviť napríklad výživový program. Potom robíme základnú diagnostiku, ktorá je vlastne klasická spiroergometria a potom robíme komplexnú diagnostiku, kde sa vlastne pozrieme na všetky parametre, ktoré ovplyvňujú ten daný výkon toho klienta. U nás v Sport Institúte sme hrdí na to, že používame tie najnovšie technológie a najnovšie protokoly, ktorými disponujú tie najpoprednejšie organizácie, čo sa týka športu vo svete. Takže ak chcete, prídite.